Aj ty patríš medzi začínajúcich investorov a využívaš investičné platformy XTB, Trading 212 a rôzne iné? Ak áno, toto video by ťa malo zaujímať. Môžeš si všimnúť, že na týchto investičných platformách svieti upozornenie, že až 70% drobných investorov je v strate. Ako je to možné, keď ti svietia v aplikácii samé zelené čísla? Dôvodov je viacero. Jedným je, že trh od covidu rastie a je v dôsledku nárastu AI technológií, taktiež pretrváva rast skrz tlačenie nových peňazí Európskou centrálnou bankou a americkým Fedom v roku 2020. Avšak podstatné je to, že trh nezažil už takmer 15 rokov vážnu finančnú krízu, ako tomu bolo na prelome rokov 2008 a 2009. Polož si otázku, čo by si robil, keby tvoje investície klesli o 40%? Ako dlho by si sa dokázal na takýto pokles pozerať? A práve v poklesoch sa prejavujú emócie investorov, ktoré často rozhodujú o ich budúcich ziskoch. Práve preto vzdelávanie v tejto oblasti je pre každého investora kľúčová. Ak ťa zaujíma, ako sa pripraviť na rôzne situácie na finančnom trhu, napíš nám po toto video alebo do správy slovo vzdelávanie. Ďakujeme za sledovanie, like a odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.